Stredná zdravotnícka škola v Nitre vzdeláva zdravotníckych pracovníkov už 60 rokov. Má bohatú históriu a skúsenosti s prípravou mladých ľudí na zdravotnícke povolanie. Sídli v centre Nitry na Farskej ulici 23, čo prináša jej študentom mnohé výhody. Bezproblémová doprava v meste i priľahlých lokalitách, odkiaľ študenti prichádzajú za vzdelaním. Transformácia zdravotníctva priniesla aj zmenu v systéme vzdelávania zdravotníckych pracovníkov. Od roku 2001 stredné zdravotnícke školy na Slovensku nepripravujú pre zdravotníctvo sestry vo štvoročnom štúdiu, ale zdravotníckych asistentov a zdravotnícke asistentky. Sestry pripravujú univerzity, ale k tomu sa ešte dostaneme. Štúdium v odbore zdravotnícky asistent je organizované ako denné štvoročné pre absolventov základných škôl, ukončené maturitnou skúškou. Pripravuje zdravotníckych pracovníkov, ktorí sú spôsobili vykonávať základné ošetrovateľské, asistentské a administratívne činnosti v zdravotníckych zariadeniach a zariadeniach sociálnej starostlivosti. Vyhláška Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky číslo 542 z roku 2005 stanovuje rozsah činnosti zdravotníckeho asistenta v praxi. Podľa nej absolvent štúdijného odboru zdravotnícky asistent je pripravený zabezpečovať výkony základnej ošetrovateľskej starostlivosti, spolupracovať so sestrou v diagnostickom a liečebnom režime všeobecnej a špecializovanej zdravotnej starostlivosti, podieľať sa na primárnej, sekundárnej a terciálnej prevencii, poskytovať odbornú prvú pomoc, vykonávať administratívne práce a viesť dokumentáciu. Absolvent sa uplatní vo všetkých úsekoch zdravotnej a sociálnej starostlivosti, kde sa pracuje v ošetrovateľskom tíme. Odbornou praxou a ďalším štúdiom si zvyšuje kvalifikáciu. Štvoročné štúdium je rozdelené na dve časti. Teoretické vyučovanie a cvičenia v škole, tzv. Cvičenia v laboratórnych podmienkach, a praktické cvičenia v zdravotníckych zariadeniach a zariadeniach sociálnej starostlivosti. V škole získavajú študenti vedomosti z oblasti všeobecného vzdelania, napríklad zo slovenského jazyka a literatúry, z cudzích jazykov, informatiky, chémie a ďalších. V oblasti odborného vzdelania v špecializovaných učebniach anatómie a fyziológie, v učebni prvej pomoci, psychológie, v špecificky zariadených učebniach pre cvičenia získavajú základy latinského jazyka, ktorý používajú v profesionálnej praxi, základy z anatómie, fyziológie a patológie človeka, učia sa základom preventívnej medicíny, správne podávať prvú pomoc pri úrazoch a stavoch ohrozujúcich život, získavajú základné poznatky o systémových ochoreniach, poznávajú základy správnej výživy zdravého a chorého človeka, spracúvajú zdravotnícku administratívu, dokumentáciu pomocou informačno-komunikačných technológií. Praktické cvičenia v zdravotníckych zariadeniach a zariadeniach sociálnej starostlivosti prebiehajú každý týždeň pod vedením kvalifikovaných odborných učiteľiek a končia odbornou mesačnou praxou v júni. Študenti pracujú na 7 až 8 oddeleniach fakultnej nemocnice v Nitre, v domovoch dôchodcov a perspektívne v detských domovoch. Osvojujú si zručnosť v základných ošetrovateľských postupoch v obväzovej technike,